Volám sa Miriam Martináková a som riaditeľkou Spojenej školy v Dubnici nad Váhom. Vychovávame a vzdelávame deti a mládež s mentálnym postihnutím a takisto aj deti a mládež s autizmom. Volám sa Miroslav Dziak, pracujem na Strednej odbornej škole technickej v Dubnici nad Váhom. Naša škola vždy spolupracovala s najvýznamnejšími zamestnávateľmi, využívala ich materiálno-technický, ľudský aj finančný potenciál. Z nadácie Matador sme dostali finančný dar, za ktorý sme zakúpili takéto dva počítače. Tieto počítače sú umiestnené v laboratóriu, v ktorom vyučujeme vizuálne systémy a okrem toho sa tu uskutočňujú aj bakalárske diplomové práce. Tie počítače sú dobre vybavené a slúžia na pokročilé algoritmy spracovania obrazu a rôzne takéto záležitosti. Podpora zo strany Matador je už dlhoročná a my s tou spoločnosťou veľmi radi spolupracujeme nielen v tejto časti, ale samozrejme aj v oblasti výskumu a vývoja. Keď chcete deti vzdelávať, dá sa to, ale ak chcete niečo nad rámec, jednoducho bez peňazí to nejde. A aj vďaka nadácii Matador dokážeme s deťmi robiť ešte viac. Pre naše deti je totiž mimoriadne dôležité naučiť sa fungovať v spoločnosti. Ak ich chcete naučiť vybavovať na pošte, na úradoch, nakupovať, variť, cestovať, na to všetko potrebujete peniaze. Preto sme veľmi vďační, že spolupracujeme s nadáciou Matador, vďaka ktorej môžeme nacvičovať aj tieto sociálne zručnosti v reálnych podmienkach. Akákoľvek spolupráca v odbornej oblasti, podpora praktického vyučovania je významným počinom pre nielen rozvoj školy, ale samozrejme pre úspešné uplatnenie sa mladej generácie nášho regiónu. V priebehu ostatného obdobia sa firma Matador podielala pri získavaní pre nás takej didaktickej techniky a výučbových systémov, ako boli CNC, stroje, rôzne pomôcky pre žiakov študijných odbor mechanik nastavovať, strojný mechanik a v podstate umožnilo to žiakom nielen úspešné ukončenie štúdia, ale samozrejme úspešný vstup do podnikateľského prostredia. Moje meno je profesor Tomáš Brestovič a pôsobím na Strojníckej fakulte Technickej univerzity v Košiciach a vítam vás v laboratóriu automatizácie, kde môžete vidieť aj zariadenie, ktoré bolo zakúpené na základe daru z nadácie Matador. Ide o bezpečnostné PLC, ktoré slúži na riadenie takýchto povedzme výrobných liniek, ktoré tu môžete za mnou vidieť. Naša spolupráca s Matadorom Group je už dlhoročná. Spolupracovali sme aj na výrobe vodíkového superšportového auta MH2, ktoré bolo prezentované na Expo 2020 v Dubaji, kde ste mohli vidieť unikátne vodíkové technológie z našej dielne. A sme radi, že teda nadácia Matador pomáha aj vysokým školám. Ak darujete peniaze alebo svoje 2% daní nadácii Matador, tak vedzte, že to má skutočne zmysel, pretože pomáhate vystrojiť do života deti a mládež, ktorí to skutočne potrebujú. Budeme radi, keď nám venujete 2% z daní. Tie peniaze budú naozaj využité vždy za každým za takýmto účelom. Tá podpora pre tie školy je dôležitá. Ak by ste mali záujem podporiť túto nadáciu 2%, tak myslím si, že tie prostriedky určite budú použité správnym spôsobom. Budeme radi, ak svoje 2% z daní venujete tejto nadácii, pretože ako môžete vidieť, naozaj prinášajú rôzne zariadenia, ktoré pomáhajú vo výučbe, vo vzdelávaní a vo vede a výskume. Dovolte mi ešte raz sa poďakovať všetkým vám, ktorí ste prispeli za tých 20 rokov. Za vaše príspevky budeme veľmi radi, keď aj do budúcnosti budeme môcť naďalej spolupracovať a chcem vás teda týmto požiadať, aby ste nám ostali verní, zaujímali sa o nadáciu Matador a verím tomu, že aj do ďalších rokov prispejme spolu k tomu, aby sme viacerým projektom alebo aj individuálnym potrebám ľudí v núdzi vyhoveli. Ďakujem pekne.